Čaute, vítam vás SK YouTuber. Mám pre vás pripravené video, ako sa pracuje s Cheat Engine. Zvolíme si nejakú hru. Ja som si zvolil R2D. Máme tu 24 peňazí, zapneme si Cheat Engine a stlačíme tú ikonku pod files. Klikneme na ňu a dáme si ikonku, napríklad máte Chrome, Opera a iné internetové veci. Kliknite na Open a do tejto ikonky napíšete sumu, akú sme nahrali. To je 24. Dáme First Scan. Našlo nám tu nejaké veci, programy. A teraz si naspäť zapneme hru a dáme Go. Dáme zase, začneme pokračovať. Nahrali sme ďalšiu sumu peňazí, teraz tu máme 48 peňazí. Zapneme si Cheat Engine a do tejto ikonky napíšeme sumu a dáme Next Scan. Klikneme na to a zobrazilo nám tu dve položky. Klikneme na jednu dvakrát a na druhú tiež dvakrát. Zobrazí sa nám to tu dole a klikneme na to čísielko dvakrát a tu nám naskočí. A tu si môžeme dať sumu, ako chceme mať peňazí na tej hre. Dám napríklad 1000. Dáme na jednej aj na druhej. OK, dáme to dole, Cheat Engine, a zapneme hru, dáme Go. Musíme zase niečo prejsť a už tu máme sumu, ktorú som napísal, plus ďalšie peniaze, ktoré sme teraz nahrali. Ďakujem za pozrieť videa, poprípade like, koment a ďakujem za odbery. Čaute.